Takže čau, čvavec, no, to som Jacek 222, to je moja obrazovka, no, a dnes ukážem, ako vyrobiť server cez Hamachi. No, tak. Takže, čo budeme potrebovať? Ideš. Taký spomalený kom, keď natáčam. No, čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať Craft Bucket, ktorý si stiahnete na stránke bucket.org. Nahráva. Takže bucket.org si stiahneme na tej Craft Bucket si stiahneme na tejto stránke bucket.org. No, tam si to stiahnete. Potom si to dáte do nejakej zložky, ja ju mám, že server. Vytvoríte si súbor run.txt a tam skopírujete toto. A to sa skopíruje zase z bucket.org get craft bucket. Tu si stiahnete. Pokiaľ máte počkať, nejak nezmenili bin Java. Ja mám bin program files. No. Keď máte normálnu Java, tak si stiahnete toto. A keď máte Java 7, tak by ste si mali... A keď máte normálne, tak si stiahnete toto hneď prvé pod Windows. A keď máte Java 7, tak to druhé. No. Ďalej by ste si to mali uložiť ako bat, takže súbor uložiť ako. A namiesto run.txt dať run.bat. A tu nás zvoliť všetky súbory a dať uložiť. No. Potom kliknite na run.bat. Počkajte, kým sa vám niečo spustí. No. Teraz sa spúšťa server. Pomaly to trvalo, mám pustené nahrávanie, no a keď sa vám spustí a už vám nič ďalšie nebude vypisovať, a keď vám dopíše done toto, alebo keď vám už nič nebude vypisovať, tak dáte iba stop a vygenerujú sa vám tieto súbory. No, tie súbory nie sú až také dôležité. Vás zaujíma iba súbor server.properties. To je nastavenie servera. Otvoríte si to ako v tom textovom notepad. Tak. Teraz si poviem. Tu je allow netter, to je, či tam chcete mať netter.rand, tu je názov mapy, tu je, neviem, tu je lietanie, toto. Server port, tomu sa ešte vrátime. Aj k server IP sa vrátime. Level type je default alebo ten superflat. Enable aircon, to neviem. A neviem. Level seed je normálny seed. Výška stavania IP sa vrátime.
NPC vesnice, to sú dedinčania, whitelist, to je, či tam chcete mať iba pozvaných hostí, online módy, keď je true, tak je to iba pre originálnych. A keď je false, tak je to aj pre neoriginálnych. PvP je, či do seba môžete búchať. Difficult je ako survival, 1 je easy, 0 je peaceful, 2 je stredné, normál, a 3 je hard. Server name, to neviem, to neriešim. Game mode, tu na, že aký chcete mať game mode. 0 je survival, 1 je kreatív, maximálny počet hráčov. Tu na je, že monstra, či sa tam majú zapínať, struktúra, neviem čo je. No. Distance, to je, že ako často sa vám to má ukladať, a mod je tá správa, ktorá sa vám zobrazuje dole. No, teraz sa vrátime k server IP a k server port. Tomu slúži program, ktorý je známy ako Hamachi. No a Hamachi sa inštaluje. Normálne postupujete podľa krokov a meno si volíte také ako v Minecrafte. No ja také nemám, no. Ale vygeneruje sa vám táto IP, ja mám 5121, no a tu si skopírujete sem a port je defaultný, to znamená 25565. No a teraz, aby sa na ten server mohli pripojiť ľudia, musíte vytvoriť novú sieť. A to sa vytvára takto, create new network, čo ja viem, tuto mine, to je jedno, a heslo, aké chcete. No. A teraz, keď sa vám chcú pripojiť hráči, akože na server, tak musia mať Hamachi. No, hovoríte si, že to je blbosť. A ešte tí, ktorí ste dobre postriehli, ja tu nemám tú adresu z toho, z Hamachi, lebo to je 5.121 a tu je 192 a tak ďalej. No, a to si vysvetlíme na budúce. To je ako robiť server cez router. Na budúce vám to ukážem. Tak zatiaľ ahoj.